Exkluzívne vám ponúkame na predaj novostavbu rodinného domu v obci Topolčany čas Veľké Bedzany. Rodinný dom sa rozprestiera na slnečnom, mierne svahovitom pozemku o rozlohe 527 m². Novostavba sa ponúka v stave holodomu a disponovať bude 3 samostatnými nepriechodnými izbami. Ďalej kuchyňou prepojenou s obývačkou, technickou miestnosťou s toaletou, kúpeľňou a priestrannou terasou. Na pozemku sa nachádza aj pôvodná klenbová pivnica. Celková obytná plocha domu je 98 m² a je napojený na všetky inžinierské siete. Nehnuteľnosť sa nachádza v pokojnej slepej ulici a je vhodná pre rodinu, ktorá hľadá praktické bývanie s dobrou dostupnosťou do mesta.